a už sme v podstate online. Takže ahojte ľudia, toto bude ďalšia zo série hardcoreu. Ja som rád, že ten, kto sa pozerá, že ste tu, že vás tu všetkých vidím a neviem, či sa ešte niekto pripojil, ale už je to tu. A ja ešte si rýchlo upravím stream. D2 počkaj, epizóda radšej ne? Epizóda tak, no a už by to mohlo aj normálne fungovať. No, ja ešte nastavil som tak trocha síce divne, ale chat. No, a už to vidím. Čauky, čauky. No, takže my dneska začíname. Okrem toho už vidím normálne chat, takže keby si tu niečo posielal, už ti normálne odpoviem. Takže jo. Už ti normálne odpoviem. Dúfam, že ma aj počuli, ja si to ešte všetko otestujem, aby to fungovalo, aby už neboli problémy ako minule. No, všetko funguje. Ideme docela, ideme normálne. Takže všetko je fajn. Paradička. Ja si ten mobil takto dám sem. Jo, a ideme pokračovať v našom včerajšom hardcore. Ja som nič nerobil v allscreene, takže nemusíte sa báť. Všetko nás čaká dnes. Ja sa tak bojím, ja nechcem znova umrieť. Ja už nechcem druhú smrť. Takže jo. To bude docela sranda. To bude docela sranda. A docela sa teším. Takže jo. No. Som rád, že táto nová verzia sa načítava tak rýchlo docela. Počkaj. My sme včera končili, keď bola noc. Jo. A noc aj je. No. Tu nás sa nejak extra zabývať nebudeme, ale... Teda neviem, či sme si tu niečo vypiekli, ale... Moc jedla furt nemáme a furt je to proste problém, že nie jedlo. Ako kamo, možno, že... Nie, kamo, ja to už neviem. Ja si tu ešte trocha nazbieram toho kameňa, aspoň ali nejaké bloky sme mali. A komu ma napadlo, že by... Ne, v noci von nepôjdeme, lebo to je risk. V noci von nepôjdeme. Ja si to iba takto proste netažím. No to dobre, to som úplne tažiť nechcel. Dostali sme achievement úplne najlepší, čo mohol byť. Ja sa pozriem teda, koľko vás tu je. Ja, počkaj. Jaj, mi sa to trocha pokašľalo dosť. Počkaj. Ja si tu pozerám. Dobre, ale... No, tu sme. Stále ste tu iba jeden, nevadí. Som rád, že ťa to bavím, človeče, akože ja robím docela nudné veci, takže som rád, že ťa to baví. Ďakujem ti. No. A ešte nejaké polky si tu spravíme, aby aspoň... A čo mám tak napadlo, ja neviem, či mám piesok. Neviem. Ja som si chcel spraviť, že okno, ale... Kamo, počkaj. Irony nemáme. Už sme všetky vypotrebovali minule. No a noc ešte stále... Jo, ešte stále je noc.
úplná paráda, ale ja neviem, ako keby to neboli proste žiadni mobovia a pričom to je nezmysel. No, ja tu asi budem tak trocha stáť. Počkajme, kým bude deň. A náš cieľ bude zohnať nejaký pravidelný zdroj jedla, čo bude asi nejaké, že si spravíme. A už viem ako, už viem. Musíme si spraviť nejakú jednoduchú obtrávku. No to bude docela ťažké na mňa, keďže vlastne sa ide 100 blokov hore, ale tak ja neviem, si dáme na tú obtrávku nejakú vodu alebo niečo a spravíme si fakt tú obtrávku tak. A to sú až príliš budúce plány, že vážne, že proste bude normálne postavená a vlastne tak získame XPčka. Budeme musieť farmiť bohnoci. Fúr je moc, ale mne tak napadlo. Dobre. Mne by to tu bolo lepšie, keby som mal lunár. Ale to proste nejde. Ako ja si actually môžem vyhľadať nejaký úspech. Ale nič. A jedlo stále ubýva, ja si to nechcem fakt míňať vyložené. Viete čo, ja idem preč, to je úplne. Mám 55 očí. Kámo, tu je kejva do... Kámo, tu kejva. Ale ani ne, že malá. Kámo, wait, aby to neskončilo zase úplne na nechceme to hardcore. Jo, tá kejva vyzerá byť... Kámo, dobré. Tu nás som sa úplne dostávať nechcel. No. Dobre, tu máme kejvu a tu nás budeme aj bývať. Už jeden. Dobre, ja si idem pre tú torčku. Kamo, nič dôležité tu ani nie. Kamo, mne sa to teraz tak laglo. Kamo, OK. Už jeden. Už môžeme opustiť toto miesto. Toto si berem. Toto si tiež berem. Jo, máme tu bloky, krása, nádhera toto. A ja budem musieť fakt urgentne to jedlo zohnať. Akože... Ja proste som upravený. No. Jeden, úplne počkaj. Kamo, to sú furt, ale to ani nedáva jesť. No. Zase mám... Oj. To sa asi... Joj, to sa asi generuje. Joj. To sú lagy, pane. Počkaj, kamo. Nemám ja náhodou nejaký vysoký ten render distance? Nemám. To sa asi potom gener. Tomu neviem, prečo sme nezačali na nejakej starej verzii, ktorá by až tak neagovala, ale ne. Ja začnem... Počkaj. Ó, môj bože. OK, poď, rýchlo, tak, jedna. Yes. Mám jedlo a dve. Počkaj, kamo, keby sme našli tretiu, konečne by sme sa mohli zabývať a mysleli by sme prečkyňať moc takto. Jo? Ono je bolo dobre, keby sme našli tretiu ešte. Ja, počkaj, to je tá, čo ma pichá, alebo ja? Alebo ja neviem, čo som povedal, fakt. No, joj, zase tie
To sa asi bude zase generovať, jak tak. No. Ja neviem ani poriadne skákať. Tu nám musia byť nejakí mobovia. To mi nehovor, že tu na nebude. A jo, ja neviem, povedz, čo si mal na nejaký, ja poviem tiež. Teraz ti už odpoviem. Kamo, ja ti odpoviem. Dobre? To je snežný biom. Úplná hra. Kamo, ja by som sa rád dostal do toho. Počkaj, bunny. Z neho tiež padá jedlo, nie? No. Máme jedlo. Kamo, ale moja otázka znie, že proste bez tej postele, akože čo budeme robiť teraz? Lebo viete, ako môžem začať normálne kopať, no ale môžem sa už nájsť. Aby náhodou neboli faily. Kamo, ja sa tu proste... Zviera. Ježiš. Sice iba líška. Ale to vôbec nevadí. Lebo kde je líška, tam je život. A tam sú aj tieto... Tam sú aj tieto bloky. No tak to nech. A tam tá včela si proste chilluje. Tam tá včela si proste chilluje, to čo je? Dobre, toto je hlina, takže to už je v pohode. Ja viem, že sa stále točím a dokola, ale ja sa snažím nájsť nejakú tú ovcu, nejaké živobytie. Tomu kejva jak ho. Počk. Joj. Kámo. No poďte. Jedna. Yes. A ešte ideme na tú tretiu, ale kam zmizla? Haló. To bol... To je čo tak? Kamo, ja nevidím vôbec ani kde som. Dobre, ja sa hýbujem, prečo mám zase ten poison? Toto mi vysvetlíte, na čo a prečo mám ten poison? Kamo. Tam je cave. Tady je tá cave. Počkaj, ja idem ďalej od tohto ostrova. Dobre som to. Som to skočil. Paráda. No, dobre, ja dúfam, že mi ide drevo. Malo by. A ideme ďalej asi. No, dobre, rýchlo toho vykre. Ja potrebujem si niekde nastaviť prosím postela, aby som vedel spať. Tak. No. Tak. Paráda úplná. A ideme. Počkaj, no a potrebujem ísť niekam, kde som nebol. Dobre, čo keby sme to spravili tak? Ja neviem, či idem dozadu. Ja pôjdem takto a proste pôjdem rovno. Aj keby som išiel dozadu, mne to je jedno. Ale proste pôjdem hrozne dlho. Takže tento stream bude trošička aspoň... No počkaj, what? Čo je?
Come on, wait. Čo to je? Kámo. Nejaká dobrá vec. Celkom. Ale vrátim. Ja neviem, či sa vracam, no. Ale vyložením vám vravím, že pôjdem hrozne dlho. Lebo potrebujem nájsť nejakú úplne novú štruktúru. Takže proste je ovečko, v ktorých bude, ale nevadí. Ale musí to začať už generovať, ne? Tomu ja si dám vyššie to render distance, lebo toto predsa nedám. Render distance, tak to dám na 12 článkov. Alebo jeho 10. Ale ja potrebujem vidieť aspoň kam ide. Ja neviem, či som tam ďalké niečo náhodou nevidím. Joj, to sú lagy. To sú lagy. Joj. To sú ale porádne lagy. To sú fakt poriadne lagy. Paráda, úplná paráda, laguje sa to tak. Úplná paráda, úplná... A kedy to skončí už snáď. Ja len chcem vedieť, kam to až povedie. Ja chcem vidieť už tú pevninu, lebo sa posem... Ale aký ostrovček. Jedlo tam je, no my sme pekne došli. Kamo. What? Počkej, tak. Shift. Kamo, toto sa tak laguje. Je ten render instant, budem musieť dať teraz naspäť, lebo to sa nespôsob. Kamo, lokálka. No. Jedlo. Kamo, to je celý ostrov. Yes. Tak tu na zostávam na 100%. Kamo. Joj, to sú laky. No a ja idem vyzabíjať tie prasatá, ja som hladný. Prasatko. Viem, že toto by malo nebyť na streame. Ale každý musí nejak prežiť kolobeh života. No, takže prasatka budú musieť uvrať. Ideme tak. Ďalšie prasátko. Morcato, prepáč. Joj. To sú porádne teda. Počkaj, kde je to tá posledná šum? Teda prasa. Kam išlo to prasa? Jaj, tam si morcart. No kam ideš, no? Oce. Ja sa tu idem zabývať. Toto bude najlepšie miesto. Mám tu jedlo. Dobrý splov bielajúcich. Kejvku dokonca. Ja už lepšie miesto nehľadám. No. Morcarto. Ahoj, Morcarto. S Bohom, Morcarto. Ahoj. Kamo, už je noc, už by sa to docela hodilo. Tak. Kamo, ja nemám drevo, to si robíš prdel. No nevadí, ja si nejaké idem rýchlo vyťažiť. Fakt, ja potrebujem čo najrýchlejšie získať tú posteľ. Takže bum. Kamo, prečo ťažím jak Pepega zase? No, tak. Rýchlo crafťak sem. Tak. Toto rýchlo rozkraftím. Bum. Tak. Mám kraftenie plus. Tak, a ideme. Yes! Prvýkrát som sa tu vyspal. Kamo, poď. Komu konečne ideme spraviť nejaký progres. Posteľ už máme.
Jedla tu je viac menej dosť. Už by som sa mohol. Dobre. Čo si tu spravíme? Aspoň nejakú základnú bejsku. Takže si tu dáme furnesku. No ja ešte podlahu riešiť úplne nebudem. Ako chce, tak to nevadí. Ale ideme hlavne strašne veľa dreva. Takže budem potrebovať... Ja si idem ešte spraviť rýchlo nejakú tú sekírku, aby sme mali. Aby to išlo rýchlejšie a chcem si spraviť už nejaký poriadny dom. Come, let's go. A ideme. No ja sa radšej dohýlujem týmto mesom. No tak ten heal teda stal za veľké. Vy viete čo? No ale... No. Výborne, ja som taký rád, že vás je, že si stála tu a že ma aj sleduješ, jak ste napísal. Ja som si to vlastne všimol až po streame, že si niečo písal. Prepáč. Ako ja sa teraz môžem kľudne pozrieť ešte do chatu prejsť aj cez počítač. Takže ne, nič sa zatiaľ nepísalo do chatu. A nič. Ne, toto som nechcel úplne otvoriť. V čete ani nič nevidím. Jo, takže nebolo nič. Dobre, pokračujeme ďalej. Tak. Možno, že si vrajte, prečo ten jeden stone tak držím, ale ja to proste ja chcem vyťažiť séria. Ona potom bude nervózna. Kamo. Úplná paráda. Koľkože mám? 20. To stačiť nebude úplne. Tam je, počkaj, tam buď vidím. Dobre, ja idem jak takto. Problém je, že na to normálne drevo mi to bude stačiť. Ale ja chcem spraviť, aby to vyzeralo pekne. Dobre, mám ešte nejaké sedmice, aspoň že tak. Takže jo, my ideme si to dať do ruky a ideme označiť náš prvý dom. Počkaj. Urobíme ho asi niekde tam, jo. Tam by sa mi to páčilo. Ako dobre budú to asi behať mobovi, alebo tu je hodne veľký priestor a to by tu behali aj tak. Tu má som omylom dal 4. Ja chcem trojblokový, strop. Tak. Tak. A ideme označovať. Tak, tak. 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 Ty čo ma poznáš tam, tak ty dobre vieš, že ja stávam malé domy. To si asi na mne všimol, že rád stávam malé. A jo, všetkým, čo to ešte aj pozerali po streame vlastne, ak som streamoval. Moc ďakujem, možno, že tu nie ste, ale pokiaľ ma niekto možno, že sleduje, ale nemá tam follow na tom Twitchi, mohli by ste dať, ale aj keby ste nedali, ďakujem vám za toľko pozretí. Dobre, toto by sme mohli mať. No, ja by som už mal pomaly branchvinovať, lebo nemám ešte žiadny dobrý armor.
A ešte k tomu si asi spravím nejakú farmu, lebo tu mám vodu. Dobre. Výborne. A ešte... No, a mám 20, to bude stačiť, to bude stačiť. No, ja si to rozkraftím. Toto bude, počkaj, čisto planky. Dobre, mám tak, to bude úplne stačiť na môj domeček. Ako vyzerá, že je malý, ale ja to ešte trocha spravím také útulné. Jo. Áno, tak. Ono mne bude stačiť aj takýto malý dom. Vlastne zase ja toho až tak veľa nemám a ja rád stávam malé domy. A počkaj, ma ešte tak napadlo. Ja sa vyštverám hore, ale ja to budem musieť vykraftiť. Ja som omylom otvoril ono, že Windows, takže sorry. No, ja si ešte vykraftím. Planky. Ne, takto. Dobre, ja som... sa to... Mohol by si prestať. Dobre, to som moc veľa nespravil, ale budíš. Mám 18, to mi furt nebude stačiť. Lebo ja si chcem spraviť podkrovie. Fakt úplne malé, ale proste podkrovie. Jo. Tak. Akurát neviem, či nebude už pomaly noc, ale keby... Počkaj, ja si to tu ešte cez deň aspoň trocha osvetlím. Tak. Ešte tu. No, výborne. Podľa mňa úplne nádherný dom. Počkaj, že by som ho urobil dvojposchodový. Alebo jak to spravím? Ja som chcel akože spraviť, že podkrovie, ale... Kámo, počkaj. Tak. Tak.
Kamo, nie. Wait, prečo som to robil? No nevá. Ja to potom odbúram. Ja som niekedy divníček, takže si nevšimajte. Ja ešte sa na vás pozriem. Sice tu je stále iba jeden človek. A to nevadí. Nikdy som netočil pre veľa ľudí. Ja som rád, že to baví. A budem točiť pre teba ďalej. Tak ideme spať. Dobrú noc. No, môžeme pokračovať. Kamo, ten dom zatiaľ vyzerá hrozne Hawkera, ale to sa zlepší. Bude dobré. Kamo, dobre. Tak. Takže tak. Nie je to nádhera. Ja, dobre, tu nás sa už bude dať asi stáť. Počkaj, či to robím dobre ja? Ja proste neviem buildovať, no. Ja som to mal dávať ešte o jeden blok viac. Teraz som si to uvedomil. Guys. Ja som to mal dávať o jeden blok. Ja som hrozná pupeka.
Tak, prepáč, že nehovorím. Ale ja sa sústredím, aby som to spravil dobre. No. Ja mám pocit, že ja to počkaj. Ja mám taký pocit, že ja ten dom budem musieť spraviť jednu vec, aby to sedelo. No a to je tá, že to jeden blok takto posuniem. Tak. Výborne. Nádhera. A tu bude ok. Som zase kýdol dole. No, nevadí. A tu bude také okno. Proste normálne okno, hej. Tam tie planky. Neviem ani na čo som robil. Ako nebude z obidvoch strán okno. Kam som? Dobre, ja si idem spraviť normálne schody. Nájdem. No, ty si sú tie schody zase celý barák. Nevadí. Výborne. Kamo, prečo? Ono to vyšlo presne. Dobre, let's go. Interiér nie je úplne nádhera, to ako priznávam. A počkaj, ja tu ešte jeden, dobre. Ja tu teoreticky môžem spraviť vlastne dvojitú posteľ. Jo, to bude, ježiš, to bude dobré. Kamo, ja sa na to tak teším. Mám teda zatiaľ jednu posteľ, to hej, ale kamo, toto bude dobrý dom, ne? Kamo, ešte tieto bioderské skiny musíme dať preč. Možno ja radšej budem opatrne dávať dole. Tak. Toto. Kamo, ja zase som hlavný. Ja tu nebudem umierať od hladu. A zase toto však to nie je nejaký satanistický plás. Ešte tie schody zničím. To nešpatilo. No, a ja si teraz spravím hrozne veľa torčiek. No neviem, či mi to vyjde. Dobre, tak si spravím proste torčky. Nerešte. Proste spravíme torčky a spravíme si rýchlo proste schodiky. A vlastne tie schodiky budú viesť. Asi by som ich dal sem, no. To by mohlo byť. Kamo, ja som mal pocit, že niekto vošiel. Pýta bubu a švihal,
Mal som tak cringe. Počkaj. Ja som zabudol, jak sa vlastne hentá vec stáva, počkaj. Wait. Ja to asi postavím, počkaj, viem ako. Neviem, či to pôjde, ale tu na nebude okno. Tu na všade, hej, len tu nie. Tu na budú tie schody. Ja si to idem vykraftiť, neviem. Paradička. Máme 6, keby bolo treba. Kamo, ja, keďže tu mám hrozne málo tých vecí, tak ja sa môžem normálne začať sťahovať. Krafťák, toto, posteľ a môžeme normálne sa sťahovať do domu. Kamo, actually, ja som zabudol tam dvere dať. Takže asi... Kamo, ja to asi spravím takto. To bude v pohode, ne? Ja sa rovno vyspím, aby to neskončilo. Tak minule. Tak. Ďalšia noc je za nami. Teda ďalší deň je za nami. Let's go. Posteľ zničený. Kamo, ja mám furt pocit, že niekto pokladá bloky. Ja, počkaj, aký by som si teraz dal vyššie vlastný zvuk, tak ja mám furt really, že pocit, že niekto pokladá bloky. To mám fakt zájne, ja mám furt ten pocit. Dobre, toto zničím. A zase budeme asi musieť trocha toho dreva. Tu na sa to nedá craftiť naspäť. Ne. Budeme musieť spraviť zoberieme si teda trocha dreva. Tento diel bude taký viac chill. Tak a čo si mi počkaj, tie rebríky dáme teraz. A dúfajme, že to vyjde. Za som normálne tu. A tu nás vieme v podstate spraviť posteľ. Ešte dve. Plus tu by som dal takto čistky. Jo. Tu budem mať posteľ. Jo, aby som mal výhľad. No ja neviem, teraz to je normálne ťažké rozhodovanie toto. Ja neviem, či teraz... No. Tu nás si vykraftíme z toho teraz dvere. Ja si myslím, ja som to dal opačne. Dobre, tak to som to nechcel. Ja som to chcel dať, že budem mať dvojité dvere. Tak. No nevyzerá to nádherne. No nehovorte.
ešte si tu spraviť také okolie. Žijem drevenčke. No. Čo vlastne tu? Tu budem spať. Takže ja si tam dám postel. Keďže už mám docela inventár preplnený, tak by už som mal spraviť aj nejaké čistky. Ešte to tu osvetlím. A ešte si tu spravím asi 2 furnaceky, lebo to bude treba. Mohla by... Ne, to není. Ten krafťák si dám asi na túto stranu, keďže tam mám veškeré nejaké veci. Ešte si spravím jednu furnaceku, lebo ju budem potrebovať, keďže vypekať sa ešte bude. A to vo veľkom. Čiže tu budú furnaceky. Počkaj, vlastne. Tu by sa to mohlo, počkaj tu. Ja tu môžem spraviť reálne 2 čistky, možno, neviem. Či sa to dá? Dizajnerský stream normálny. Vieš, necháme to takto. A ideme ešte pre to sklo. Už to začína vyzerať akože celkom slubne. No, svojím spôsobom. No, neviem prečo to robím, akože lenkami, ale... OK. A to čo je? Prečo sa mi vypol chat? Ja som sa na chat ani teraz nekúkal. No. Ja sa ešte pozriem, či náhodou niekto nepísa do chatu, ale... Ako, ja ti vravím, kľudne napíš, pokiaľ niečo chceš. Aby som spravil. Podľa mňa by som mal spraviť nejakú tú farmu, ale chcel by som niečo také milé spraviť. Nejakú veľkú stavbu. Tak mi prosím napíš, čo by som mal spraviť. Dobre. Normálne pozeraj takto použiť chat. A ja neviem, napíš. Ja neviem, dom. A normálne to odošli, čo sa toho bojíš proste. No. Neviem. Ne. Stále chcem streamovať, no.
Dobre, koľko máme? Myslím, že bude stačiť. Bum. Tak. No. A ja zvyšujúce ešte využijem na tú druhú, že si vypečiem mäso. Neviem, na čo som to urobil. A ja si tu ešte dám nejaké zbytočné itemy. Ako viem, že teraz v tom bude bordel, odkiaľ si nechám. No a ďalšie čo budeme fakt asi už musieť proste minovať. Tak. Bloky si nechám. Očku takisto, meč určite. Dnes ja si vykraftím nový. Dobre. Dám zase dochádzať drevo, ako ono to nie je problém, na mňa hrozne otravujem. Si vykraftíme rovno asi aj krumpáč. Tých budeme potrebovať veľa. A rovno aj meč. Do toho budeme potrebovať tiež dosť. Takže jo. Rada, to meso sa nám urobilo. Ja si ešte rýchlo spravím torčky. To sa ešte furt vypaluje, ok, aspoň dokončíme. A už zapadá slnko. Ideál. Zapadá slnka. Ja som... A jo, máme to. Už máme dom. Akože... No. Výborné. No a keďže už dom... Vidíte, tak... Máme. Podľa mňa vyzerá úplne nádherne. Prečo som otvoril, to neviem. Toto už... Obe to už nech sa dovypeká. Keď... Nemá ako keď som mu zobral. Dobre, ja ešte idem naťažiť nejaké stromy, lebo budeme potrebovať docela dosť torčík.
Teraz ma budú ochrancovia prírody totálne nenávidieť, že oslabujem prírodu. Ale ja mám senice a potom zasadím nové peky. Ekológia bude. Paradička. Aspoň že trošička zásobku. No. Ako mňa nevadí, že tu je jeden človek, lebo ja ešte budem asi večer. Možno. Ja si tu fakt zoberiem hrozne vám treba. Lebo ho bude treba. Nie akože až tak veľmi, ale aspoň niečo. A keď mi prasne takého sekírka, tak nevadí. Podľa mňa ten dom je úplne najlepší, fakt. Plná. Do kevky sa mi úplne nechce. Ale... Počkaj, ktorým smerom je najlepšie kopať? Počkaj, ovce ešte nejaké. Tak... To berem, lebo na jedlo. Ešte mám s nimi jeden plán, že si spravím koberček červený. No. No. Aspoň, že sa niečo spawnuje. A pomaly ale isté. Už nejaké jedlo máme. Sice nie je vytočené, ale... Máme. No. A ja si začnem kopať. Počkaj, aby som začal dobre. Ja budem kopať tým smerom, lebo tam by nemalo nič byť. Ja sa ešte Ja viem, že sa furt vraciam, ale ja sa tam chcem pripraviť dobre. Ja si ešte toto rozkraftím. Toto všetko pôjde na torčky. Milujem ten zvuk. Tak. Ja viem, že to takto zdlhavo, ale... Kamo, ja mám dobre vás takú. Kamo, a začnem ragemanovať proste. Bude tu na... No prečo si ničím ten krom? A mňa napadlo, že by som si mohol ten range mine trocha zabarigádovať. Aby mi sem nepadali mobovia.
sa zase vypočuť a neviem prečo. Ja vlastne, ja si viem prečo. To je tým, že ja. Chat. Tak. A mohol pokračovať. Ja si tu dám uvesiť torčku, však ich máme dosť. Dúfam, že narazíme na nejaké irony a nie kevu, to by som nechcel. Počkaj. Ja budem inteligentný. Ja vlastne čo ma sa tam neopretí. Kamu ten krumpec sa hrozne rýchlo ničí. Čo to je? Paráda. Prvá irony, let's go. Spomínam, že ideme dobre. On chce iba 3, ale nevadí. Až stále neviem, čo bude. No, uhlie. OK, to ešte budeme potrebovať. Že aj toto z dovolení trocha rozkope. Ja milujem ten zvuk tých XPčok. Sorry, som ešte stále chorý. Ja ale chcem ísť postupne, preto to zahrať. Lebo ja som človek, ktorý to potrebuje mať. Ja furt mám pocit, že padnem do cave. To sú moje najväčšie obavy. Počkajte, jednu vec musím nastaviť. Paráda.
on sa tak vždycky zláknem, keď to zničí. Nevadí, máme ešte druhý. Ešte s ním trocha. Výborné. Ja som sa zabudol ten čip zapnúť, čiže úplná paráda. Tak. No, tak. No. A môžeme ešte pokračovať, počkaj. No a ten je už nakrápaj, tak asi pôjdeme hore asi už moc. Radšej nebudeme takto. A to skúsim tam dával z toho dôvodu, že teraz no. No. Už tu máme ďalšiu. Ale žiadny bobovia, to je... Proste to je divné. Prečo? Ani jeden zombík. Ja neviem, či si pamätáte, že ak v tom prvom hardcore normálne tam boli skeletoni a teraz tu je nič. Ja si idem ešte dobre. Je to 3 irony. Si idem vypiecť. Mám nejaké... Neviem. A idem si vykraftiť ešte hodne pompáčov. Tak. Ja to prosím milujem kraftiť takto. No. Dobre. Budem tu mať hrozne veľa kompačov, aby sme toho veľa naťažili. A do čistky dáme si nejaké... No. Tak. Paradička. Tieto plenky. Toto si dáme preč. Toto dáme tiež sem. Takto napríklad. Je to jedno. Ďalší stack cobblestone dáme preč. A môžeme pokračovať. Také mám fakt pocit, že ja neviem čím to je, ale proste ja tu ani žiadny problém. Ste nič. Počkaj, ja skúsim ťažiť tam, kde som našiel tie iron. Čo bolo vlastne tu. Ja neviem. Ale... Tu na. Ale ja idem ešte viac dole. Lebo to potrebujem najviac, tam sa budú spawnovať.
Dobre, už ideme trocha dole. To je hlbšie. Let's go. Let's go. Tu nám možno už budú dve. Alebo aspoň tie iróny. Kamo, ja práve poviem Kámo. Dobre. Čet, tak toto bolo dosť dobré. Čet, tak to sa mi dobre podarilo. Ale i aj veľa. Pozrite. Aby ste to videli pri tom nízkom rozlišení. Yes. Let's go. Kamo, máme búrku. Ježiš, počkaj, ale kamo to už. Počkaj. Ale prečo? Však to by nebolo počuť dážď. Kamo, ešte k tomu na búrku. Kamo, ja sa normálne dostanem, ti vravím. Pardon, dokakám. Keď tu bude nejaký Herobrine, alebo aj tak ho ľudia našli, že proste kopajú Herobrine, no tak ja ti vravím, ja sa v týchto doloch, keď sa mi to niečo objaví, hocičo, tak ja proste veľký špatný. Kámo, prestaň už búrka a hlavne ne môj domek. Moja fakt nepoznal tieto aparáty. Počkaj. Ja tak... Aj! Bro. Oh my god. Čo to bolo? Ja som sa zlakol. Pane Bože. Ale to som mal extrémne šťastie. Ježiš, ja sa modlím všetkým svätým teraz. Čo tu pri mne stáli. Lebo kamo toto mohlo dopadnúť fakt hrozne špatne. Ja si to spravím. No, také označenie, že tu je tá krivka. Ale ja do krivky nejdem, ja sa bojím. Hej? Kámo, to bolo šťastie, ja som sa fakt hrozne zlakol. Ani neviete ako. A dajte mi follow, tí čo ste tu, aj na Twitchi. A neviete, aj tí čo sa pozerajú na toto video, a neviete ako mi tým pomôžete, jeden klik. A to je sledovať také srdiečko na Twitchi. A neviete ako mi tým pomôžete.
tí, čo ste dali, alebo ma hoci ako podporujú, aj tým, že sa na toto dívajú, tak im veľmi ďakujem za podporu. A my ideme ďalej. Tento fail nebudeme môcť riešiť. Asi tu budeme robiť proste cestu. No, dobre. Ja vám vravím, pokiaľ to bude traja, tak... Joj! Tak ja do tej kejvky actually pôjdem. Kámo, a teraz tímovo počujem. Prečo vždycky spadnem? Dohýlovať. Kámo, ale to koľko toho bolo? Počkaj, kámo, ja tu budem mať. Kámo, tá kejvka. Počkaj, kámo, keby som sa tej kejve vyhol a išiel jednoducho takto. Jo, to ide. Let's go. Mne by sa tak hodil lepší krump ako... Ja si môžem vykraftiť, len ja chcem proste lepšie brnenie na to. Wait, toto je Bridge Mine? Počkaj. Kamo, ja tu reálne všetkými štruktúrami prejdem. Toto si radšej zabarikadujem, aby ma tu nič neotravovalo. Ja chcem kopať normálne. Ja nechcem už tieto štruktúry. Ja proste nechcem ubliť. Kamo, ja viem, že som možno ale väčšinou, kto si nepamätá, tak vlastne minulý hardcore tak skončil. Takže ja nechcem, aby tento hardcore proste iba tak skončil. A... troška tu zničím Bridge Mine. Kde sa pokračujem normálne ďalej. No počkaj, kde som? Ja som minus 17. A ono mi vravel kamarát, že ono to je minus 46 ideálne na diamanty. Ale nie v tomto cobblestone. Prosím ťa, ty čo si tam, ja neviem, jak sa vyznáš, ale napíš mi, že aká je ideálna lokácia tu na kúpe diamant. Lebo ja čo viem, že sa väčšinou až pri bedrocku. Ja si myslím, že už by Bridge Mineovanie nestačilo, ja idem domov.
No ľudia, to je úplná nazera ten postoj. Ja som rád, že môžem hrať hardcore. Pre mňa to je proste aj čest hrať vlastne. Kamo. Pre mňa to je čest hrať vlastne hardcore. A pokiaľ by ste sa pýtali, čo je pre mňa najväčšia inšpirácia, je to na prvom mieste Fielza. Pokiaľ ho nepoznáš, tak je to streamer, ktorý práve, kamo, počujem konečne novou. Kamo som bol. No ten zombie. Ale nie je jediný. Nie je jediný zombík. On tam ide docela dosť. Počkej teraz. Počkej, keby trocha odišli. Som bol rád. Áno. Je to iba jeden. A nie je nový. Muklo. Ja neviem bojovať s ľuďmi. Ja sa ospravedlňujem. Ja nechcem umrieť ešte. Toto hardcore. Ja počkám na deň. Ja vôbec nemám dobré veci. Fuj, to mohol dopadnúť hrozne. No, šťastí. Ty volaj. Prečo neviem? Prečo neviem dať dvoch zombov? Ale proste sa... Čakaj. No, ešte... Počkaj. Dobre. No. Wait. What? What are you doing? Oh no. Do prčic. Takto to je. Kedy oni ešte vedia zničiť tie dvere. Come on. Aj. Tak toto ja neviem ako spraviť. Čo teraz budem robiť? Kamo respawnuť, alebo... Kamo ja proste počkám. Hardcore je ťažký. No na životu vôbec sa necítim bezpečný. Takže ja jednoducho počkám. Hovorte si mi, čo chcete. A jo, asi by som toto mal osvetliť. Ale aj, no, tam vlastne aj tam dole. Ale toto mohlo dopadnúť fakt veľmi špatne a je to už riskované ide. A práve na toto sa... Jezu. Kamo. Yes. A ešte, kamo, ale oni, počkaj, oni nezomrú vlastne.
Jaj, ešte raz. Yes. Zhor v pekle. Krumpáč. A idem ešte to žiť asi ďalej. Viete čo, ja urobím taký rovný branch mine, ale taký, aby to nebolo úplne tam dole. Práve naopak, bude to tak trocha tu na hore. Tu niekde. Tu ne, tiež moc. Tu na niekde. No a sa začneme takto. Ja neviem, či to je príliš nízko, ja si prosím. Paráda. No a viem, že asi to už ukončujem rýchlo, ale už dneska docela dlho na mňa streamujem, musím si ešte na tie streamy zvyknúť, takže asi to dneska ukončím. Jo, my sa vidíme zase možno večer, možno zajtra, takže zatiaľ čus. A prajem, aby sa vám všetko dobre darilo a aby ste sa mali dobre. Takže ďakujem, že ste to dopovedali cez tie féria sem. Budem sa tešiť znova. Čau.